Zdravím vás, priatelia. Vítam vás pri ďalšom videu na kanáli Better My Drug Life. Som veľmi rád, že ste si zase zapli moje dielko, moje príhody a príbehy a zážitky a nezážitky. Takže, ak máte chuť a čas, budem veľmi rád. Sa teším sa na čas strávený s vami. Takže, neváhajte, stávajte a startujeme. Tak ja vás ešte raz vítam na mojom kanále pri ďalšom videu alebo videovlogu. Momentálne nakladám smeti do spalovne. Ja viem, aby som sa vrátil k minulému videu, som nás sľuboval, že bude sa voziť nejaký Wells, bohužiaľ je doprava, nastala zmena, takže mám smeti do spalovne. Takže video bude viac menej Londýn a okolie, ale to je myslím si nie je také dôležité. Dôležitejšie je to, čo budem rozprávať. Mám tam jednu zaujímavú otázku som dostal od mojho fanúšika, od Jakuba, toho zdravím, takže sa budem snažiť na to odpovedať, pretože do správy, čo mi písal do komentáru, by to bolo nadlho a lepšie to bude takto, že budem sa snažiť poskytnúť nejaké informácie. Inak ďakujem všetkým odberateľom, aj novým, ktorí sa rozhodli tento kanál podporiť, nám to porástlo, samozrejme aj starým, všetkým skalným, jednoducho všetkým fanúšikom, ktorí netrpezlivo očakávajú každý týždeň nové video, takže ďakujem veľmi pekne za vašu podporu, veľmi si to vážim a bavíme robiť videá pre vás, keď vidím, že to má úspech. Takže jednoducho ďakujem všetkým, ktorí tento kanál podporujú a takisto sa podieľajú na jeho raste a takisto veľká vďaka patrí hlavne im, hlavne vám divákom. Takže ďakujem a poďme na to. Tak ja momentálne nakladám, to ukážem, aby ste videli, asi klasika smeti. Asi myslím, že to viac ukazovať nemusíme, ja si akurát varím kafe, idem si to zaliať. Využívam čas. Zavariam okno, ktorý mám počas nakládky. Robím si kávu. Idem do spalovne, do smeťami a potom ešte idem nakladať na smetisko. Smeti, ale to už neviem, či dneska si idem vyložiť. Pretože je pol 12, je ešte na 12. Čo mi idú? Hodiny? Pozadu? Ešte idem na 12, takže ešte kým vyložím jedno s druhým, na tom smetisku robia do pol 4. Ešte keď naložím, záleží koľko bude na hitrov. Včas som tam odskákal 2 hodiny úspešne. Milujem to, keď môžem smeti vyhodiť z okna. Takže uvidím, koľko tam bude dneska. Ale si tu nebude žiadna sláva, pretože už sa rozbiehajú aj iné práce, iné roboty, takže je tam veľa aut. Každý deň uvidíme, takže asi to dneska už vyložiť nestihnem. A tak to je jedno, sa to vyloží zajtra. Takže taký je plán mojej práce dneska a vidíme sa už keď sa pohneme. Tak priateľia, mám naložené 23 700 kg. Sekundu. Keď sa pýtate, že prečo som proti smere, tak majú pokazenú výstupnú váhu. Som videl, že tam niečo, nejaký pánko robil cez víkend. Asi nejakú technickú závadu. Takže som musel ísť do proti smeru, ale to nevadí. To sa stáva občas. Dám nabok, nech sa vám to neoblízkuje. No, takže mám to nejakých cca 40-45 minút, záleží aký bude Londýn. Rozpalom, ja už som dlho nebol, aspoň uvidíte. Moju alma mater, kde som začínal v tejto firme. Takže pohoda, hovorím, potom idem nakladať, ale som tak rátal, tam ešte na jednu budem, kým vysypem, štvrt na dve, sa presuniem po druhé, ešte na dve, no. Dneska to už nestiem vysýpať, to smetisko, ale to nevadí. Tak robota není zajac, sa neujde, takže bude zajtra. No. Tak aby som sa vrátil k tomu, k tej otázke, čo mi ten Kubo dal, že píše, že by chceli so ženou odísť do Anglicka, že on síce o anglicky nevie, ale že jeho žena vie, tak to je akože dobrý základ. Lebo to je dosť dôležité, aby ja som teda jeden z toho páru vedel po anglicky, lebo to hodí na začiatok. Tak ono to angličtina sa dá naučiť, akože hlavne keď tu človek je.
Tak to na ňom potom bude lepiť. Pretože je nutený s nimi komunikovať. Aj keď teda vo veľa firmách tá angličtina moc nie je, skôr polština, alebo teraz po novom aj rumunština. Povedzme na rovinu. Ja teda čo chodím po tých firmách, tak tam akože všade sa ani Poliak. Jako to nemyslím ako nejako ironické alebo zle, ale je taká realita. Jako samozrejme nie som nejaký jadrový fyzik, som obyčajný človek, obyčajný šofér, takže v tomto biznise a v tomto odvetví je veľa cudzincov. A tak ono to je veľa aj v týchto akože ostatných, som to hovoril aj v minulom videu alebo videách. Mám sa týka skladovej roboty, takže v skladoch tam je všeochuť všetky národnosti. Ale som sa vrátil k tomu, čo som chcel povedať, takže je to na začiatok dobré, že aspoň jeden z toho páru sme tiež tak mali podobne. Keď sme sem prišli, angličtina sa hodí, pretože treba kopec vecí na začiatok pohybavovať. No a píše mi tú otázku, aby sa k tomu konečne dostal, lebo tu rozprávame jak valácky, že by chcel začať jazdiť a či je problém si nájsť robotu v Anglicku a že má niečo odjazdené, nie že niečo, ale dosť, aj na náklade ako aj na autobusoch. Tak ono akože odpovedí mohla byť jednoduchá, že nie je problém si nájsť robotu v Anglicku, ako práce je tu dosť, čo aj sledujem akože portály pracovné, tak ja ich tam aj hodím do videa potom, do popisku, to zaujímavé, môže sa pozrieť tiež. Akože ponúk je akože dosť stále, aj teraz, čo je vlastne koniec januára, čo iné roky býva kľud, tak akože roboty je stále dosť. Už musí on vedieť, akože čo by mal zaujímavé nejakú prácu, či teda chodiť na smeny jazdiť, to znamená nejakých 80-12 hodín a doma spávať, alebo teda robiť tramping, ako robím ja, oni to volajú tramping, spávanie v aute aj tu v Anglicku. To znamená, že idete do práce na dobu, ako si dohodnete, väčšinou je to 5 dní. Niektoré firmy vyžadujú aj 5-6 stále, že jeden týždeň 5 dní, druhý týždeň 6 dní a takto dokola. Ja teda osobne to neodporúčam, pretože to je to isté, ako už keď som robíval, že som bol mesiac preč, on tam jeden deň doma, to je strašne málo, to je nič. Takže to môžeme akože povedať z vlastnej skúsenosti. Alebo teda ako som hovoril, že na smeny, alebo teda už potom záleží, čo preferuje, či dennú alebo nočnú, pretože vládajú šoferov aj na nočné jazdenie. Ja som tiež jazdil nočné. Takže to záleží už na ňom, čo by chcel. Ako veľmi by som odporúčal na začiatok, keďže nemá v Anglicku žiadnu prax. Ako není to až taký problém, teraz ako berú aj nových šoférov firmy. Ale veľmi dobre, keby mal od nejakého minulého zamestnávateľa nejaký kontakt telefónny, ale tieto veci, aby mohol dať nejakú referenciu, že áno, že jazdil a aký to bol šofér a tak ďalej, pretože oni Angličania si na tomto zakladajú. Ja som to tiež tak robil, vlastne keď som začínal v Anglicku a dal som si prácu, tak samozrejme prvá otázka bola, či som jazdil v Anglicku. Tak ja som povedal, že som jazdil, lebo to bola pravda, akože no pravda, to bola polopravda, ja som jazdil sem, ale z Európy. Takže nejazdil som na ľavej strane, ale jazdil som po ľavej strane, z ľavou strany riadením, tak. No ale mal som, to som chcel povedať, to chcem povedať, že mal som jednoducho, som pracoval v Belgicku predtým a tam dal som kontakt na toho majiteľa, aj som mu to vravil, sa pýtal, či teda mi nejakú referenciu dal, povedal, že samozrejme aj akože volali, stoverovali. Takže to by bolo dobre mať začiatok takúto vec. A tam ešte akože jedna dosť veľký problém, čo je pracovné povolenie, ale k tomu sa vrátim až na konci videa, pretože on sa pýtal o to, že ešte je problém nájsť si prácu. Takže chcem sa aj pre tomuto venovať. A som povedal, prácu nájsť není problém, akože roboty je dosť, teraz berú firmy aj tu, keď je tu nedostatok vodičov, tak berú aj nových, to znamená, čo majú krátko po autoškole, alebo to je akože jednoducho noví šoféry, veľa firiem berie aj takých, niektoré nie, niektoré to majú aj napísané v inzerátoch, že neberú nových, ale niektoré majú, že prijímajú aj nových šoférov. Samozrejme, že musíš žiadať s tým, že tá práca, ktorú prvú zoženieš, nebude vo nebude to akože žiadne super a akože ľahká práca, veľa peňazí. To väčšinou tak nebýva, väčšinou hľadajú takto šoférov rozvážky, čo sa zavážajú obchody. Alebo rôzne tieto firmy, kde sa aj manuálne narobíš. Ale akože keď ťa zoberú, tak na začiatok akože netreba ohrňať nos, treba vydržať a už keď budeš mať nejakú prax 3, 4, 5, 6, pol roka, 6 mesiacov, rok, tak už potom akože už budeš mať dvere otvorené všade, už ťa akože zoberú potom hoci kto. Na začiatok je určite dobré akože nehovoriť noc a zobrať to, čo bude nejaká práca. Čo sa týka akože platov, to je akože všetci platia hodinovku. To si môžeš pozrieť aj v tých inzerátoch, dám ten odkaz dole do popisku. Či už Indeed alebo Total Jobs alebo tieto, akože ja pozerám. Ja stále akože si pozerám robotu, ja stále sa udržujem, tak vlastne by som mal prehľad. Takže tam je väčšinou, no nie že väčšinou, akože hodinová mzda, to znamená, že ste platili od hodiny.
jedno či je výkonová, alebo šoferujete, ste platení na hodinu. Niektoré firmy strajú prestávky, niektoré nie. To už je individuálne. To znamená, že viem tomu odrobíte 12 hodín a strane vám firma 30 minút alebo 45 minút akože za prestávku. Niektoré nestrajú, ako teraz už to ako toho púšťajú, pretože hovorím vodičov nie. Tak veľa firiem, hlavne teda agentúr, a k tomu sa ešte dostanem, platí ako plné hodiny. Odrobíte 12 hodín, dostanete 12 hodín zaplatené. Samozrejme, poviem príklad, máte, ja neviem, 15 libier na hodinu, tak máte 12 hodín, tak máte 180 libier. To sa vám vlastne za ten týždeň pracovný, čo odrobíte, sa vám to všetko zráta, potom to sa to samozrejme preháňa cez dane a dostanete peniaze čisté na účet. Už to akože zdanené a všetky ako sociálka zaplatená. A jak aj u nás, akože v Európe, normálna vec. A keď som spomínal tie agentúry, tak áno, dá sa to ísť pracovať buď priamo teda pre firmu, alebo pre agentúru, ktorá vlastne tej firme zabezpečuje vodičov. Výhody, nevýhody. Ja, keď som začínal tiež v tejto firme, som išiel cez agentúru najprv. Niektoré firmy sa tak robia, že oni si nájdu cez agentúru vodičov, agentúry im nájdu. A vlastne si toho šoféra najprv vyskúšajú, najmä tomu 3 mesiace. Ja som to tiež tak mal, no tá agentúra mala aj podmienku, že musím akože toto pracovať 3 mesiace, že až potom im môžu dať akože trvalý pracovný pomer ako priamo na firmu. Takže oni ma chceli aj skôr, ale bohužiaľ, keby to urobili, tak by museli agentúre zaplatiť pokutu za mňa, za to vlastne, že ma zobrali. Tá agentúra si vlastne takto chráni ten akože biznis, aby zarobila na tom pracovníkovi. Oni majú samozrejme, za každú hodinu majú nejakú šaržu a to im akože firma platí v tom paušále, ktorý im dáva. Najväčšou nevýhodou to robiť z agentúru je to, že vlastne nie je tam nejaká garancia práce. To znamená, že poviem, firma má prácu pre teba 3 dni z týždňa, no a tie 2 dni bohužiaľ si doma. No, pokiaľ si nájdeš inú agentúru, kde robíš zase tam, tak oni ti akože ti robotu nedajú a nie sú ti povinní ako dať nejakú náhradnú mzdy alebo čo. No to je nevýhoda tých agentúr. Tak ale to bolo kedysi, ako teraz je, akože roboty je dosť, hovorím, akože nie je problém s robotou. No, keby sa dalo robiť 7 dní v týždni, my sme robili 7 dní v týždni. Ale bolo to keď tak, ako ja som tiež tak mal, že som sa akože zapísal do agentúry a dali mi robotu. Mám robotu prvé 3 dni a potom zrazu nič. Tak som volal, no, že robota není, že keď bude mi dajú vej. No to je také, že musíš čakať doma na telefóne a bude robota, nebude. To také akože na figu. Kdežto keď si priamo akože pod firmou, ako zamestnanec, tak tam máš garantované tých, neviem koľko to je v zmluve, 37,5 hodiny. Takže to dostaneš, keď robota jednoducho firma ti zaplatí týchto 37,5 hodín, dostaneš zaplatené, keď si akože chmeňový zamestnanec. To je taký, by som bol hlavný rozdiel medzi tými agentúrami. A ešte je tam väčšinou to, že ako zamestnanec pod firmou dostávaš mzdu mesačne, väčšinou, na agentúry ti vyplácajú týždenne. To znamená, odrobíš prvý týždeň, odrobíš druhý týždeň a na konci toho druhého týždňa dostaneš výplatu za prvý týždeň. A potom už to ide vlastne každý týždeň. Si vlastne o týždeň pozadu, ako keby. A takto, keď robíš napriamo, tak máš výplatu vlastne raz mesačne, ako na Slovensku alebo v Čechách. To je také akože detaily, ale ja si myslím, že robotu asi skôr z agentúru zloženieš prvú, pretože tí veľa akože hľadajú. To sú taký lovci lebiek. Vyzerá toľko pečade. A ako nebude problém. Treba si ešte spraviť CVčko, to znamená životopis v angličtine, samozrejme, aby si tam uviedol všetko, kde si robil, čo si robil a tak ďalej, všetky tieto náležitosti. Akú máš prax, kde si jazdil, skúsenosti, to znamená, či máš ADR-ku, alebo tieto nejaké ešte špeciálne akože schopnosti v úvodzovkách. Takéto veci to veľmi pomôže, lebo to budeš potrebovať. Aj to treba urobiť na počítači, uložiť si to a potom, keď už vlastne sa budeš registrovať na takýchto akože pracovných portáloch, si vytvoríš profil, tam to len vložíš a nie to budeš automaticky ukazovať. I už keď vlastne klikneš na tú prácu, že chceš akože aplikovať, tak dáš iba apply a už pošleš CVčko, čo máš uložené všetky údaje tvoje a tak ďalej a není problém, oni sa ti už budú potom hlásiť, ti budú volať alebo písať mail. Samozrejme, keď teda nevieš anglicky, je tam dobré uvieš, že nejaká úroveň angličtiny tam není vysoká, aby vedeli, ale akože veľa firiem, čo som videl aj týchto agentúr, tak akože majú aj poľských týchto akože, ako to povedať, tých zamestnancov tých agentúry, ktorí zaháňajú ľudí, aj rumunsky som videl, takto, takže není problém a po poľsky už sa toľko to, akože dohovoríš. A ja už teraz poľsky skoro plynule, čo mám tých kamarádov všelijakých mojich, tak my sa len akože poľsko-slovensky rozprávame. Ako angličtinu vôbec nepoužívame, je také bližšie. Takže toto zatiaľ na začiatok, dáme prestávku a vidíme sa za chvíľu. Na priateľe, blížime sa na M40-ku, my som sa trošku venoval aj ceste. Takže ešte tento kruháč prejsť a napojím sa na M40-ku, potom M25-ka, z nej na M4-ku, z M4-ky prvým zjazdom dolu. A oni za chvíľu spalovni,
Vráťme sa tak k našej téme. Ako som spomínal tieto veci, teda čo sa týka agentúr alebo priameho nejakého úväzku, to už záleží na tom. Niektoré firmy hľadajú čisto len šoférov akože bez agentúr na inzerátoch, to tam uvidíš. To je napísané, že nechcú, aby agentúry volali, hľadajú si priamo svojich zamestnancov. Samozrejme, funguje to ako u nás, dostaneš nejakú skúšovnú dobu. Ja som napríklad mal 6 mesiacov v tejto mojej firme. Niektoré dávajú 3, to už záleží od tej ktorej firmy, že toľko k tomuto. No ale akože hlavná vec, čo teda ja som vlastný problém, tak budeš potrebovať, si myslím, na 99% britský vodičák si meniť. Pretože ja keď som si hľadal prácu ako vodič a niekam som poslal akože už životopis a všetko a potom pýtali do mňa vodičák, tak som im poslal slovenský, tak mi povedali, že bohužiaľ, že pokiaľ nemám britský vodičský preukaz, tak není možné ma zamestnať. Viem, že niektoré firmy zamestnávali aj na európske vodičáky, o tom som počul. Jak to robili, neviem, ja som hovoril, nemám takéto skúsenosti, že všade odo mňa pýtali britské, tak som si ho potom vymenil. Výmena je nič strašná, jednoducho na každej pošte väčšej majú tlačiva, kde si zoberieš, je to zadarmo to tlačivo, doma si ho vyplníš, priložíš tomu jednoducho tvoj vodičák slovenský a potom jeden asi pas, lebo oni už na občiansky sa nedá cestovať, takže pas, pošleš to, stojí to 50 libier, výmena, pošleš to na ten úrad DVLA, no a do nejakých 5-7 dní ti príde vlastne britský vodičák, je všetko v poriadku. Ak nie, tak oni ti akože pošlú dopis alebo ti to vrátia a ti povedia, čo máš zle, alebo čo ti chýba a tak ďalej, takže nemusí sa toho bať. No a keď už budeš mať britský vodičák, tak je to výborná vec aj preto, že to slúži vlastne ako ID-čko, ako doklad totožnosti, že nepotrebuješ žiadny pás, nič. Jednoducho, keď niekto od teba pýta akože tzv. Občiansky, ako u nás, tak ukážeš vodičák a oni to berú akože doklad totožnosti. To je akože výborná vec v tomto. Takže keď budeš mať britský vodičák, tak si myslím, že akože s prácou nebude problém, aký nemáš prax. Viem, že Bernard, kamarát môj, toho zdravím, keď on robil tiež na autobusoch dlhé roky a keď zaškoloval nových chalanov z Európy ako autobusárov, tak viem, že keď mali problémy akože sa udržať v pruhu, pretože sa bude ťahať strašne doľava, tak aj mňa ťahalo, keď akože sadneš tu prvýkrát do auta v Anglicku, tak mi lepil na okno jednoducho taký tenký pásik papiera, aby vlastne rovno čiary ľavej my sa vlastne držali a naučili sa taká barlička. Ja som to nemal, tak on tak vypadal, ja naťahalo, hovorím doľava, ja som česal stromy, všetko čo bolo s peťákom, rozdne ma ťahalo doľava, akože ten mozog úplne nevidel sa to zvyknúť. Ale hovorím, to bude otázka možno týždňa a budeš akože v pohode, dostaneš to do hlavy a ideš. To je dobré, už v dnešnej dobe nebudeš mať problém akože s radením, všetko, väčšinou sú to automaty po firmách, nájde sa ešte pár výnimiek, kde majú aj manuály, ale to už je málo. Akože väčšinou všetky akvajaky sú v automáte, takže nebudeš mať tam ešte starosť akože radia rýchlosti. To sú také akože veci na začiatok. Hovorím, záleží už na tebe, akú prácu akože preferuješ, či chceš robiť v noci, cez deň alebo cez víkendy alebo tak ďalej. Ako roboty je všelijakej veľa, treba si vybrať a záleží samozrejme od toho, či tá firma akceptuje nových šoférov. Oni akože teraz berú nových, lebo hovorím, je to nedostatok, chýba to okolo 80 000 vodičov, takže berú všetko, čo má ruky, nohy, ale zase nie všetky, no, samozrejme. Platové podmienky ešte trošku hore, nebudem hovoriť tu nejaký priemer, pretože to je individuálne aj od oblasti vlastne kam chcete ísť, do ktorej časti Anglicka, je niečo iné Londýn, je niečo iné Južný Wales, samozrejme Manchester a tak ďalej, zase rozdiel čo týka platov. Tak ale to si akože už pozrieš, alebo ešte doporučujem ti nájsť nejaké aj skupiny na Facebooku a tam akože sa dať a tam sa pýtať. Je veľa skupín rôznych, čo sú akože aj chalani Češi a Slováci v Anglicku, akože šoféri a tak. Niečo také si nájdi, tam ťa príjmu si myslím a tam veľa otázek akože ti zodpovedajú. Takýchto tiež, lebo ja tiež v tomto videu akože nenapadne ma všetko, je toho veľa rôznych detailov, takže to odporúčam aj toto akože takto sa pripravovať. Ale akože, čo sa týka práce, ako nemusím mať strach, akože roboty je to akože dosť, sa dá povedať akože všeobecne. Je stále akože dosť ponúk na robotu. Hovorí, nie je to všetko akože super, to je tak aj u nás na Slovensku, že niektoré sú horšie firmy, niektoré lepšie, lepšia robota, horšia robota, ale na začiatok akože si myslím, že nie je nad čím rozmýšľať, treba zobrať robotu, čo bude a inak ja by som ti osobne odporúčal skúsiť začať najprv na nejakom menšom aute, ako nie hneď na väz, ale dajme tomu nejakú 7,5 tónu alebo 12 tónu, nejaké solo a na tom je akože začať jazdiť a tak a skúsiť nájsť takú robotu, ja viem, že to nie je tak jednoduché a nejak sa vystrihať akože veľký mest, ako nepustiť sa hneď niekam do Londýna, tak, lebo akože to je to isté aj u nás na Slovensku, že keby si akože bol nový šofér a hneď akože začneš jazdiť centrum Bratislavy s nákladiakom, tak tiež to akože asi by sa neobyšlo bez nejakých následkov, v úvodzovkách, akože nejakých ťukancov, je to akože
ináč sa jazdí po diaľnici ináč v meste a to určite vieš, keď hovoríš, že máš nejakú prax. Takže ale tu ide o tú ľavú stranu, že aby sa do toho dostala. Ja ti garantujem, že akože za mesiac už nebudeš ani vedieť a budeš úplne v pohode s tým. Začiatky sú ako samozrejme ťažké, to je tak aj všade, vo všetkom. To by som ja som takisto začínal na sebe a bol to nejaký mesiac, dva som odrobil a potom už jednoducho som sa ťahal ako na veľké auto. Samozrejme aj finančne je to lepšie hodnotené kamión ako takéto malé auta, to je bez debaty. Ale čo sa týka praxe, ako je to výhoda, že predsa len nemáš ten náväz, nie si taký dlhý a keď ťa niekde zablúdiš, keď ti podarí, tak sa akože ľahšie otočíš, ak tým návesom niekde a poznáš. Toto je ako tak rada na začiatok, čo môžem dať. Čo sa týka kvalifikačnej karty vodiča, tzv. KKVčku, to sa to volá CPC, to ti uznajú aj Európsku, nemajú s tým problém. Takisto tachografová karta, ja som začínal jazdiť na Slovensku. Kartu tachografu, niekde akože nebol s tým problém, ale v jednej firme mali s tým problém, nejako ťažko mu načítávalo, tak mi potom povedali, aby som si vymenil anglickú a myslím, to bolo zadarmo prvá výmena. Takisto si to bude buď na internete nájdi, alebo na nejakom fóre nech niekto poradí, akože treba zavolať na ten úrad DVLA, alebo napísať online žiadosť a oni ti vystavia tachografovú kartu anglickú. Ale hovorím, akože KKVčka stačí Slovenska, uznávajú, akože nie je problém, nemusíš mať anglickú. Čo sa týka psychotestov, tak to nepotrebuješ, to nikto psychotesty nepýta, nie je to tu uzákonené, takže to ti odpadá taká byrokracia. Potom ešte v niektorých firmách pred nástupom robia alkoholové a drogové testy, a tak pre informácie, akože niektoré firmy sa to potrpia, že vlastne takto preklepnutých uchádzačov zamestnanie, normálne akože dýchaš a potom dávaš vzorku moču, oni pozrú, či nefičíš na nejakých drogách alebo veciach podobných. Ako je to tu akože rozšírené v Anglicku, preto je to tak. Je to tak už úplne bežné. A isto mi sa stalo, akože keď som jazdil a že som niekde odrel auto alebo čo sa stalo niečo, tak hneď akože ešte v tom areáli firmy, tak ma zobrali hneď akože dýchačka, či som není pod vplyvom a samozrejme drogové testy. Takže je to úplne akože normálna vec. Oni sa vlastne tie firmy chránia, aby... Videl som sa mi stále taký zážitok, že som tiež robil tej nočnú, jednu spoločnosť, čo sa týka balíkovú a auto bolo akože odťahnuté od rampy a na dvore, proste dvora stálo a zamknuté. Ja sa pýtam manažera, čo je s tým autom? Že šofér ušiel. Nejak ušiel šofér. No, že nabúral do rampy a tak sme povedali, že pôjde na testy a on odťahol auto, zankol a ušiel. Že nevidel si ho bežať po ulici. Ako ja som videl, že vlak dobeží, ale som myslel, že to neviem, čo sa deje. Ako, tak asi vedel, prečo nechcel akože ísť na testy. Že to zastáva, sú všelijakí strelci a pacienti medzi nami, bohužiaľ. Ale ako videl som ho takisto. A tak akože keď človek normálny, tak sa nemá čo obáť. Samozrejme, to je otázka 5 minút, ten test dá asi v pohode. Ja som robieval aj testy. Keď som hľadal robotu, tak niektoré firmy vyžadovali normálne teoretický test. To znamená normálne akože vyhlášku v angličtine, sa týka normálne križovatky a otázky rôzne. Jako to je trošku tvrdší oriešok, keď nevieš dobre anglicky. A ešte veľa firiem akože sa robí tzv. Assessment. A buď sa robia takéto testy, akože teoretické, a potom ešte máš aj praktický, že ťa normálne zoberú akože nejaký akože starší šofér alebo človek, ktorý je na to učený a zoberie ťa na jazdu a sleduje, ako jazdíš. Takže, ale hovorím, keď si akože nový šofér, tak a pôjdeš do firmy, ktorí berú nových, tak by ťa toto malo akože minúť, si myslím, alebo jednoducho budú na to prihľadať, takže by si bol na to pripravený. Je to bežná prax, že akože veľa firiem má assessmenty, že ideš niekam, sa hlásiš do robotu, oni ťa zoberú, povedia ti, že máš vtedy prísť. Ten assessment niekedy trvá hodinu, niekedy dve, niekedy tri, ale keď ho úspešne absolvuješ, tak ti ho zaplatia už ten assessment vlastne a potom už nastúpeš do práce. Už vlastne tie 3 hodiny dostaneš zaplatené. Veľa firm tak robí, lebo samozrejme tiež si selektujú šoférov, aby akože nezobrali nejakých takých, čo akože im rozbíjú auto na prvej jazde. Tak je to kvôli tomu, aby trošku videli, akože čo v nich je. Bolo to kedysi prísnejšie, akože som tiež som na jednom neúspel, bohužiaľ, som nespravil test, pretože moja úroveň angličtiny v tej dobe ešte nebola taká, aby som tým testom prešiel. A nejako nehrozí žiadne, že nejaká strata vodičáku, alebo čo, jednoducho ťa nezoberú do práce, no. Ale, no, vravím, teraz sa doba zmenila. Šoférov je treba urgentne, takže si myslím, že tie podmienky sú trošku akože mekšie, nie je také prísne. Takže si myslím, že robotu akože nájdeš.
čo sa týka pracovnej doby a týchto vecí, tak sa samozrejme striktne dodržuje tzv. ITER, alebo sa to volá WDD, Working Time Directive. Takže to sa bať nemusí, že ťa bude niekto nutiť robiť nejaké divočiny, alebo čo. To absolútne, to si nikto nedovolí, to jedno to striktne každý dodržuje. Keď budeš pracovať z agentúru, jak som ja robil, tak vždycky po šichte sa sťahuje karta tachografová, oni musia mať záznam. A keď tam máš nejaké škabance, nete, akože tam riešia a sa pýtajú prečo a čo sa stalo a tak, takže tá firma vlastne sa každá takto chráni. Ako tu neexistuje, že nejaké jazdenie bez karty alebo nejaké podobné akože nezmysly, ako v Európe niektoré firmy radi využívajú. Ako to, ja som teraz s tým aspoň nestretol tu. Možno to funguje, aj tu ja nehovorím, ale akože čo ja mám skúsenosti, tak nikde nikto akože to nechcel. Takže každý strikne, akože aj tu v mojej práci, že mám niečo sa mi podarí prešvihnúť o 5 minút, tak na druhý mesiac už mám papier jednoducho s tým priestupkom od môjho šéfa, ktorý musím podpísať, že som bol akože poučený a ponaučený, aby on vlastne bol krytý, že jednoducho ma to upozornil a tak to funguje. To sa volá infringement. No, záleží aj veľa aj od práce, akože, ktorú človek robí. No, keď jazdíš, niekam chodíš na 18 hodín, že jazdíš stále tú istú linku každý deň, tak akože tam nie je nič prefilm, to sa nedá. Akože, bude to tak naplánované, že je to dané aj s rezervou. Ale pokiaľ akože robím ako ja moju robotu, že jazdíme každý deň niečo iné a jednoducho spávam v aute a potrebujem akože robiť, tak sa občas to, mi podarí, že prešvihnem niečo, bohužiaľ, to je život. Pretože mám naplánované, že prídem na nejaké parkovisko, ale dajme tomu aj zapchatý Londýn a tu není kde parkovať, tu je akože veľmi riedka sieť parkovisk, tak sa stane, tak ako to je normálna vec. Ale akože musíš sa báť niečo, že ťa bude niekto nútiť robiť niečo akože nekale, to vôbec. Ako veľa vecí, čo sa týka dopravy, tu funguje tak aj na Slovensku, ako je to podobné alebo rovnaké. Nie sú tu nejaké akože extrémne rozdiely. Neviem, nič ma také nenapadá, akože čo by to bolo až také iné. Kontrola, ak sa robí vždy ráno, auta, to sa robí aj na Slovensku, kde si vlastne musíš kontrolovať auto, máš na to čas. Aj niektoré firmy majú na to takú až tvorku, tam to vlastne odfajkuješ všetko. Alebo my už teraz používame aplikáciu v telefóne, tak tam to akože odklikám. Kontrola auta aj návesu, predjazdová, tak akože to je každý deň. No, oni to záleží od firmy, to všetko ťa akože oni ti vysvetlia a ti ukážu, čo sa ako robí. Takže toľko k tomu, to je akože, čo sa týka práce a veci okolo toho. Samozrejme, ak niekto máte iný postrek, čo som zabudol, tak kľudne do komentára, nech si Kubo prečíta. Ale hovorím, ja to všetko, ako nenapadne na všetko, úplne všetko povedať, to je veľa informácií. A vrátime sa k tomu hlavnému, čo je teda pracovné povolenie. Ešte ma napadla jedna vec, čo ti možno uľahčí život, je označenie vlastne skupín. Angličania používajú pre kamiony HGV, to znamená Heavy Goods Vehicle. Class 1, to sú vlastne návesy, a HGV Class 2, to máš vlastne Soula. To je vlastne, ak u nás je CE a C, tak tu je Class 1 a Class 2. Class 1, hovorím, to sú návesy, prívesy, a Class 2, ako 3 a 2, máš vlastne auta vlastne bez návesu, bez prívesu. Keby si hľadal prácu, tak to sa zadaj a tam ti vyskočia ponuky. A poďme k tomu najhlavnejšiemu, čo teraz sa týka pracovného povolenia. Neviem teda, ako to máte, či máte vybavené, nemáte, ale teraz vlastne po Brexite už sa do Anglicka nedá dostať bez pracovného povolenia. Je to trošku komplikované, to spravili. Vlastne tam musí tam byť firma, ktorá ti garantuje prácu, keď žiadaš o pracovné povolenie. Priamo z Anglicka. Myslím, že dávali aj nejaké výnimky, aj čo sa týka vodičov. Na nejaké 3 mesiace. Neviem, či to ešte platí, neplatí. Určite si to pozri sám, alebo teda tvoja pani manželka, keď teda vie anglicky, na stránke gov.uk. Ja to hodím takisto do popisku. Je to vlastne vládna stránka, ktorá nájde všetko, čo sa týka akože pracovných víz a všetkého. Tam všetko akože prehľadne správené. Treba si tam len tým preklikať a tam sa dočíta všetko, čo potrebuješ. Je náležitosti pred vycestovaním, pretože na turistické vízum v Anglicku môžeš byť 6 mesiacov, ale pracovať nesmieš, ani nič podobné. Preto keby ťa chytili, tak ťa samozrejme vyhostia a dostaneš už potom doživotný zákaz do Anglicka, už sa nedostaneš. Takže netreba to riskovať a ďalšia vec, že bez pracovného povolenia ťa nikto ani nezamestná už teraz v Anglicku. Oni, každá firma, ja keď som akože menil robotu, vlastne bolo to zrovna bol ten Brexit, v 2019 som tak pýtali do mňa taký vlastne potvrdenie toho, že mám pracovné povolenie alebo ten tzv. Settlement status. Dával taký kód. Takže toto odporúčam si to všetko preštudovať a pripraviť sa na to.
a požiadať si o vízu alebo teda o nejakú výnimku a tam ti aj povedia, čo potrebuješ všetko im dať, poslať, aké dokumenty a tak ďalej, takže to je ako, hovorím, dám to do opisku, tú stránku, tam treba to kliknúť, dá to do Google a tam sa dočíta všetko. Samozrejme, to je v angličtine, je to anglická vládna stránka, alebo teda až vieš po veľovsky, tak aj vo veľovštine, ale to asi nie. Takže toto je akože, by som odporúčal si preštudovať. Hovorím, neviem, ako to máte, či máte akože nejaké víza alebo tak ďalej. Neviem, hovorím akože na okraj, že dám aj takéto informácie, čo sa týka tohto, ale si to preštudovať. Je to najlepšie, ako keď ti nejako, že niekto hovorí každý ináč na nejakých fórach alebo niekde na Facebooku, tam to máš vlastne čierne na bielom a tam je to všetko jasne napísané, vysvetlené, čo potrebuješ a aký je postup a všetky tie veci. Myslím, že to trvá okolo 3 týždňov vybavenie pracovného povolenia. Je tam samozrejme nejaký poplatok, samozrejme je tam aj test z angličtiny. Oni vyžadujú, aby si vlastne vedel hovoriť anglicky aj čítať, čo teda v tom prípade bude asi trošku problém. Ale vravím, neviem, ako to máte, takže to len tak na okraj hovorím pre mojich iných divákov, ktorých by to zaujímalo. Ale ešte raz hovorím, na tej stránke gov.uk, tak tam je akože všetko sa týchto vecí týka, aj akože všetkých ostatných, aj potom nejakého poistenia sociálneho, čo je tzv. Číslo NIN, NINKO, to dlho hovorí, že tam všetko sa dočítaš a nájdeš si, aj čo sa týka vlastne vojického preukazu a tak ďalej, všetko sa tam dá nájsť. Je to vlastne združené, majú to takto správené, je to super. Toľko akože by to bolo odo mňa z mojej strany k tejto problematike. Samozrejme, ak by vás aj iných niečo zaujímalo, alebo môžete doplniť kľudne, čo som opomenul, nejaké postrehy, budem veľmi rád. Takisto, ak sa vám video páči, tak dajte palec hore, vyjadrite svoj názor. Môžete dať nejaký emotikon v komentári, ak nemáte žiadnu otázku, budem veľmi rád, takisto to veľmi pomôže. Veľmi tým prispiejete aj vy tomuto kanálu, aby sme rástli, aby to jednoducho malo zase nejakú lepšiu úroveň. No a samozrejme, tí, ktorí pozerajú naše auto, video bez toho, že majú odber, tak to ľudia môžu napraviť. Tam sa mi akurát objaví také tlačidlo subscribe, takže budem veľmi rád, ak sa rozhodí za odber. Mi to pomôže a ma to poteší. My prichádzame akurát do spalovne, takže koniec našej cesty dobrodružnej. Ale si myslím, že takéto video bolo akurát, nebudem to nejako umelo naťahovať zbytočne. Takže ja sa idem nalogovať tu na bráne a pôjdem sypať. Takže hovorím, zažil som sa ti povedať informácie, ktoré viem a ktoré som zažil. Takže nehovorím, netvrdím, že viem všetko, možno sa veľa vecí zmenilo, ale preto som ti aj povedal tú stránku, kde sa treba pozrieť. Je to najlepšie, je to oficiálne. Takže toľko z mojej strany. No, ja som sa zalogoval, okolo je to 1, 2, 3, 4 autá, takže trošku si to postojím. Už ten pás nebudem dávať, lebo tu budem stať za 3 sekundy. Dobre. No, takže, milý Kubo, dúfam, že som ti teda dal nejakú radu alebo odpoveď na to, čo si čakal. Takže to teší. No a samozrejme, ak aj ďalší z vás majú nejakú otázku alebo niečo, čo by ich zaujímalo, budem veľmi rád, takže dolu komentára napíšte. No a ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Som rád, že ste dopozerali až sem to video. Takže držte sa, prajem pekný víkend. Všetkým, ktorí víkendujú už tradične. Všetkým, čo makajú, tak nech to rýchlo ujde. A nebojte sa, robota není zajac a neujde. Šťastný návrat z každej vašej cesty. No a budem sa s vami tešiť o týždeň zase pri ďalšom videu. Tak sa majte pekne a zdraví vás Peter Stanovne, tak aj.